Tu na skale mníšikov máme ďalšie úžasné ráno. Je to skvelé miesto na... Pozor! Una, práve som bol uprostred úvodnej reči. Ja som Una. Toto je Mosi, May a Baba. Poď s nami, ukážeme ti okolie. Chcem ti niekoho predstaviť. Izabela, to bol Marvin a Fenix. Sú tu na skale noví. Ja si tie nové mená asi nikdy nezapamätám. Mne sa tu nepáči. Nie je to náš domov. Ale môžeme si tu nový domov vytvoriť. A to je vajíčko mníšika. Vajíčko, jediné, ktoré máme. Zdá sa, že sa blíži veľká búrka. Musíme sa pripraviť. Every single day we play. Stalo sa niečo naozaj zlé. Čože? To vajíčko je preč. Ako ho to nájdeme? Búrka už je veľmi silná. Všetky zvieratá budú v nebezpečenstve. Musíme im pomôcť. To je pravda. No fear, your friends are near. Kamaráti držia pri sebe za každých okolností. Mníšik kamaráti, mníšik kamaráti. Una a jej kamaráti. Safe and sound.